Takže je tu room tour, na to ste všetci dlho čakali. Áno, room tour. Konečne niečo nové na môj kanál, áno. Brácha, choď bližšie. Fajn. Troška bližšie, poď. Fajn. Takže, pozrieme sa na moju krásnu izbičku. Čo to robíš? Čo to? Vstaň z tej zeme! Tak, je to správne. Tak, budeme pokračovať, keďže môj brat je úplne hlúpy. Áno. Takže, toto je môj krásny koberček. Je ružový, jak inak. Toto perinka a môj obľúbený vankúšik ručne šitý. Tu mám iPhone, to si nevšímajte. A teraz ideme sem. To je môj úplne ultra nový vešiak. Predtým som mala šatňu, ale trvalo dlho, než som tam prišla. Mám veľký dom. Takže teraz mám tento nádherný nový vešiak. Tu nemám zrkadlo. Ja som ale krásna. No jasne. Čo? Čo si to povedal? No nič. Moja kamera. Segra, ja ťa dorazím. Chcela som len troška popostrčiť, aby si tak blbo nevymýšľal. Furt. Nemôžeš normálne natáčať. To je to taký veľký problém. Fajn. Tak. Tak, môžeš hovoriť. Fajn. Takže teraz vám ukážem moju vlastnú kúpeľňu. Takže začni natáčať, keď povie. Ja už natáčam. Čože? Takže toto je kúpeľňa. Zapni si tam svetlo, prosím ťa. Nikto nič neuvidí. Fajn, to je lepšie. Kamera potom lepšie zaznamenáva moje krásne rysy. Segra. Fajn. Takže, tuto je môj záchod, to je moje umývadlo, tamto mám kefku a tu mám utieráky a boty. Moje obľúbené sú zelené. Ladia mi k očiam. A tu mám svoje nádherné zrkadlo. Fajn, tak to bude všetko za room touru. Bye. Bracho, vypni to. Fuj.